predseda slovenskej vlády, doktor Vojtech Tuka, 31. januára 1940 zriadil hospodársku úradovňu predsedníctva vlády, na čele ktorej dosadil Augustína Morávka. On sa stal koordinátorom riešenia všetkých otázok, ktoré boli spojené s riešením židovskej otázky na Slovensku. To je vylúčiť židov z hospodárskeho, kultúrneho a politického života. Prvého septembra roku 1941 legislatívny zbor slovenskej vlády v prísne utajovanom režime prerokoval návrh zákona číslo 198/1941, ktorý je v dejinách známy pod názvom ako Židovský kódex. Vstúpil do platnosti 9. septembra roku 1941. Bol to prvý zákon, kedy sa ľudia nerozlišovali na základe náboženstva, ale na základe rasy. Všetci Židia na základe židovského kódexu museli byť označovaní žltou Dávidovou hviezdou. Nemohli sa voľne sťahovať, voľne bývať, nemohli vlastniť vodické oprávnenie, zbrojný preukaz, nemohli sa zhromažďovať v synagógach. Spomienky. Spomienky spojené s históriou, s udalosťami, ktoré sa vynárajú zvlášť pri pohľade na náhrobné kamene, ktoré len stoja a mlčia. No svedčia často o smutných osudoch, ako by nám chceli vyrozprávať ich príbehy. Spomienky nájdeme zväčša v hrubých knihách, písaných žiaľ i krvou ľudských životov. Životov, ktoré sú často v zabudnutí na vyblednutých kameňoch. Spomienky ožívajú ale aj dnes. Prebúdzajú sa i na nekonečných koľajniciach. Koľajniciach, ktoré prinášajú počiatok, no i rýchly koniec príbehov niekoľkých z tých 10 000 slovenských Židov. Bolo to v roku 1942, mal som ani 17 rokov, mal som 17 rokov, v marci to bolo. Šiel som okolo a videl som tu zhromaždenú skupinu ľudí a hneď som pochopil, že ide o židovských občanov židovského pôvodu. Boli pripravené na odchod do koncentráku. Ako bude ten koncentrák vyzerať, to nikto nevedel, pretože pani Najmanová, manželka miestneho pekára, mala takú optimistickú predstavu a povedala, však my ideme iba na výlet. No, že šli na smrť, to v tej chvíli nevedel nikto. Dvadsiateho marca roku 1942 slovenská vláda na svojom zasadnutí prijala vládny návrh zákona o vysídlení Židov. Tento zákon potom slovenský snem schválil až 15. mája roku 1942. No už v noci z 25. na 26. marca z Popradu odchádza prvý transport, v ktorom boli mladé židovské dievčatá vo veku od 16 do 30 rokov. Tento transport smeroval do Osvienčimu. Tu cez túto bránu doľava, tady ich potom premiestili do väčších vagónov, no a odtransportovali. Boli medzi nimi mnohí moji vrstovníci, aj spolužiaci. Mladí ľudia, tak 17-roční ako ja, alebo aj menej. A už sa nevrátili. Takto v prvej vlne židovských deportácií bolo z územia Slovenska otransportovaných okolo 58 000 Židov.
od marca do mája to bolo okolo 38 tisíc. Čiže títo Židia, ktorí boli vysídlení v tomto období, keďže snem zákonu o vysťahovaniu z mája roku 1942 nedal spätnú platnosť, bolo to protiústavné. Prezídium nakoniec vydáva vyhlášku, na základe ktorej od 27. júna až do 2. júla roku 1942 sa všetci Židia, ktorí mali ohlasovaciu povinnosť a mali byť otransportovaní, museli sústrediť do Žiliny. A odtiaľ smer ich cesty bol Osvienčím. Židia v Žiline boli sústreďovaní v Štefánikových kasárniach, bývali v konských stajniach vo veľmi zlých podmienkach. Sú známe prípady, kedy týmto Židom v tomto zbernom tábore pomáhali i obyvatelia Žiliny, keď im cez plot prehadzovali kúsky chleba. Avšak toto sa dialo len do tej doby, kým sa po týchto deťoch neozvala streľba. Preto už viac takúto činnosť vykonávať nemohli. Keď bol transport pristavený na železničnú stanicu, a to do Popradu, do Bratislavy, do Serede, do Novák a do Žiliny, tento transport strážilo okolo 10 žandárov a gardistov. Transport pozostával z vagónov. V prvých dvoch vagónoch bola uložená batožina, v jednom vagóne bol lekár. Ďalších 10 vagónov slúžilo Židom. Do jedného vagóna ich bolo natlačených 40. Potom jeden vagón slúžil pre potraviny, jeden pre eskortu a ďalších 15 vagónov znovu pre Židov. Čiže spolu 1000 Židov opúšťalo železničnú stanicu s cieľom cesty. Cieľ cesty bol neznámy. Slovenské železnice Židov zo svojich miest i z vrútok prepravovali regulérnymi spojmi. Železnice za túto službu naúčtovali ministerstvu vnútra čiastku 12,5 milióna slovenských korún. Ďalšie 3 milióny skoro bola čiastka určená na prepravu do Osvienčimu od hraníc Slovenska, čiže už nie na hraniciach Slovenska. A tiež 8 miliónov si naúčtovali nemecké železnice. Ten prvý tábor, ktorý bol z Popradu, tak tam mal prejav Dieter Wislicény, nemecký beráter pre riešenie židovskej otázky. Tieto mladé dievčatá s odstupom času na to spomínali, že oni sa tešili, že idú na výlet, že idú pracovať do ríši, odpracujú si nejaký čas a vrátia sa naspäť. Tam bol spevokol, proste bola tam dobrá nálada, tešili sa, že idú na výlet. Až neskôr pochopili, že cesta naspäť je nemožná, keď každý mal na sebe ten svoj batvoštek a videl, že ten porcelán, ktorý si zobrali do Osvienčimu, je im úplne na nič. Viete, to bolo také ubité tou oficiálnou propagandou všetko, že sa o to moc nestarali za prvé a za druhé. Tam nebola predstava toho, čo ich čaká. Tak zobrali ich preč. Zrejme, žili v našich predstavách v takej podobe, v akej si to predstavovala pani Najmanová. Zobrali ich preč, išli na roboty. To bola oficiálna táto, oficiálna správa, že išli na roboty. Preto aj pani Najmanová povedala, že ideme iba na výlet. Keď slovenskí Židia prekročili hranice slovensko-poľské, strácali slovenské občianstvo, a jedine slovenská vláda sa snažila, aby ich majetok prepadol v prospech štátu. Vlastne o to tu išlo, o získanie židovského majetku. Mal som tam najlepšieho kamaráta. Béla Herc sa volal. Ten išiel s otcom do Osvienčimu, išli a taká zvláštna zhoda okolností. Jeho brat s mamou išli do koncentráku Seredi a tí prežili, vrátili sa a potom si aj rodinu založil. Ale Béla Herz, môj kamarát, sa už nevrátil.
Tento Béla Herz, s ktorým som sa kamaráti, ktorého otec mal hostinec na hlavnej ulici, ten je zbúraný už teraz, tak tým som sa to hodne kamarátil. Ten ma šachy naučil hrať, ako teraz teda to pamätám. No, cítim takú podĺžnosť voči nemu, aj keď nie veľmi som ju mohol naplniť. Mal som kolíziu s jedným zlým profesorom, bol veliteľom, okresným veliteľom Hlinkovej mládeže, volal sa Eliáš. Nikto ho nemal rád na gymnáziu. Ja som sa s ním dostal do kolízie, no, dopustí sa takej fackal ma tam a takého chlapčiska 14-15 ročne, tak správa zľava, ale asi práve plne preto, lebo bolo dosť rozšírené, ktorí sme boli proti Nemcom, ktorí sme boli za Nemcov, viete, a my sme boli proti Nemcom, silne proti Nemcom, on či v nemčinu, tak zrejme sa mu to nepáčilo, tak ma takto potom, no takto chcem povedať, že poslal ma preč zo školy a potom prišiel tento Béla Herz za mnou, hovorí, veľmi rozhorčený, a prosto takú akúsi akciu, ktorá nemohla vyústiť do ničoho prokce, ale určite taký solidárny prejav organizoval, viete, tak to si na ňo ešte tak dobre spomínal. Tak to som mu zostal dlžen, ale naplniť som mu to bohužiaľ nemohol. Potom som sa stretol s jeho bratom, s tým Eugenom, čo bol v tej Seredi. Veľmi fajn, milý chlapec, dnes si zmenil meno, volal sa potom Hudec a aj si rodinu založil, či mal deti, už neviem, už nežije, už niekoľko rokov je po smrti. Za manželku mám nejakú učiteľku. No, a tí ostatní, s tými som nemal tak bližší kontakt, s týmto som sa kamarátil, s týmto Bélom Herzom. Tento musel strašne ťažko prežívať. Bol taký, Dosť taký fajnový, dosť ťažko znášal, taký dosť plachý, dosť ťažko znášal nejaké krivdy alebo čo. Aj dosť málo motoricky bol v zrížiach na telocviku. No, to muselo byť desné pre neho v tamtom koncentráku. Desné. Aj keď som si tak predstavujem asi, ako to asi prebehlo. Ale to už je moja fantázia, že dosť možná vec, že keď boli na tej rampe a keď ich videli, by tam bol gestapo, ktorý ukázal pravou, ľavou prstom. Takto. Nevylučujem takú možnosť, že s tomu gestapákovi sa ho mohol spýtať, že či by mohol ísť s otcom. Vedel nebo nemecky, tak mu to povedal. Možno, že mu povedal vyššie, a to išli do plínu rovno. A možno, že nie, lebo keď vedel nemecky, bol použiteľný, mohli ho použiť. V nemecky vedel. Niekedy si spomeň, a jedna spolužiačka tam bola zo Sučian, no, Trudinka Galambošová, s vyznamenaním študovala také veľmi múdre, bystre, inteligentné dievča. Takže človeka chytí des, keď si predstaví, s čím sa musela konfrontovať ona, taká inteligentná, bystrá dievčina. No, bolo to dieťa, ešte mala mali 13 alebo 14 rokov, ale bola veľmi bystrá, veľmi inteligentná bola. S čím sa musela konfrontovať tam v tom koncentráku. To jej vnútro bolo úplne iné, než to, čo ju tam obklopovalo. Hrôza pomyslieť. Hovorím, tam som týmto napísal, že tá ich hrôza sa vymýka našej predstave. Akokoľvek by sme sa snažili si to predstaviť, ale pokúsiť sa, že čo asi zažívali, to sa nedá. To ohrozenie života, mladý človek, ktorý chce žiť, no deti, 14-ročné deti, tie chcú žiť, tie si už uvedomujú, čo to život je a chcú ho žiť. A naraz počujú, že čo idú s nimi robiť, čo hrozné, nevinné bytosti. Tak to je hrôza. Ministerstvo dopravy do týchto dobyčích vagónov zariadilo, aby si tam ústredňa Židov, čiže samotní Židia, kúpili 300 vedier. 150 vedier s vrchnákom bolo určených na vykonávanie potreby a ďalších 150 vedier, kde bola pitná voda. Asi pred 2 rokmi som v náboženskej židovskej obci v Komárne robila takú prednášku o uvedenej problematike
A z prítomných sa mi prihlásil jeden starý pán, ktorý povedal, že bol tiež účastníkom týchto transportov. A keď transport zastal na železničnej stanici, tak ho gardisti mu hovorili, dali mu vedro, aby šiel nabrať vodu pre Židov. Šiel na koniec železničnej stanice, tam spravidla bol vodojem a naberal vodu. Zastal pri ňom rušeň a ten rušňovodič mu hovorí, aby rýchlo naskočil do tohto vagóna a že sa mu podarí utiec. No on zobral vedro s vodou a odniesol ho naspäť do vagóna. Keď som sa ho opýtala, prečo tak neurobil, odpovedal mi, že vo vagóne ho čakal jeho brat, tak preto sa vrátil k nemu. Našťastie obidvaja bratia koncentračný tábor prežili. Prežili i pokusy, ktoré tam na nich robili. Oni ako malé deti niekoľkokrát šli do plynu a Mengele ich sledoval, ako ich psychika snáša tú situáciu, že idú na smrť a znovu sa vracajú späť, na druhý deň znovu. A takto sa táto situácia opakovala niekoľkokrát. Už cez vojnu, ešte počas vojny sa vravelo, že to budú riešiť plynom Nemci. Ale to bola taká jedna fáma, taká fáma išla len. A nakoniec sa potvrdilo, že tá fáma bola pravdivá. Všetci Židia, ktorí tam odchádzali, prakticky odchádzali na istú smrť. Po príchode do koncentračného vyhladzovacieho tábora Osvienčím prechádzali selekciou. Relatívne fyzicky zdatní Židia boli určení na fyzicky náročnú prácu. Vo vlhkých podmienkach, vlhko, hmla, zima, dážď, museli niekoľko kilometrov pochodovať za prácou. Ich životná púť sa tiež spravidla končila smrťou, pretože jedli len šupky zo zemiakov a repovú polievku. Ďalšia časť Židov i hneď po príchode šla do plynových komôr. V Osvienčime boli 4 plynové komory, Židia tu boli usmrcovaní plynom, cyklónom B. Ako neskôr veliteľ tábora hovoril, za deň mohli usmrtiť i viacej Židov, no všetko to vraj stálo na kremačných peciach, ktoré denne nevládali spáliť toľko usmrtených Židov. Ale hovorím, oficiálna téma, pôjdu na roboty, budú robiť a tak ďalej, čo sme si nakoniec povedali, že oni to prežijú, Nemci prehrajú vojnu a oni sa povracajú všetci. No, to bola inakšie súčasť oficiálnej politiky Nemcov. Nevyplašiť ich, povedať im toto až do poslednej chvíle, prišli do koncentráku, idete do kúpeľni, idete sa kúpať, dezinfekcia a tak ďalej, predchodno do plynových komor, vyliezť všetko do naha, pošli dnuka, zabuchli dvere, zrejme ešte stále nič nevedeli. Až keď začali sypať tie kryštálky cyklom B, začali sa dusiť, tak potom pochopili, čo sa deje, už bolo neskoro. No a potom už len počúvali, že dokedy bolo to ten krik odtiaľ, a keď to stichlo, bolo ticho, vedeli, že koniec, otvorili dvere a už potom to likvidovali takto. Samotní Nemci boli ešte prekvapení, že slovenská vláda Židov do Osvienčimu posiela ešte v dobe, keď sa tento tábor v Osvienčime na to ešte nebol uspôsobený, pretože sa ešte len staval. Bol prekvapený, ako sám Hitler povedal, že je prekvapený, ako nám ten katolícky farárik zo Slovenska posiela iniciatívne týchto Židov. A keďže naši Židia tam prichádzali prví z Európy, medzi prvými, tak sa im podarilo zastávať i nejaké tie táborové funkcie a niektorí sa mali relatívne lepšie. Niektorým ľuďom sa dokonca páčilo, že slovenské protižidovské zákony boli prísnejšie norimberské. A na čo to? Na čo chcieť byť ešte horšie ako tento? No. Aká je to morálka, ktorá dovoluje vláde z rasových dôvodov pozbaviť čas svojho obyvateľstva, svojich práv a potom následne udelením nejakej výnimky ho zrovnoprávniť s ostatnými a následne si robiť ešte na tom nejaké zásluhy. Je to len nejaké bohapusté farizejstvo a lož.
Pôvodne som chcel, aby dostali pamätnú tabuľu sem na túto budovu bývalej pošty. No ale vedenie mesta to ako si zmenilo a urobili taký pamätník na miestnej synagóge, ktorý tohto roku bol slávnostne odhalený. No ja som sa tu už dlho nezdržal potom. Dalo sa mi nepekné dívať sa na nešťastie druhých ľudí. Bolo to ich nešťastie, ak ešte nie také extrémne, lebo sa nevedelo, že idú na smrť. Ale predsa to bolo nešťastie, odchádzali preč, tak som odišiel. A už samotný nástup do vagónov som nevidel. Ale tiež som mal takú predstavu ako pani Neumannová, že Nemci to vrátia. Nemci to prehrajú, vojnu prehrajú a oni sa v koncentráku vrátia nazad. No, nevrátili sa. A židovská obec na Vrúckách bola pomerne veľká. Vrátil sa ako vojak jeden, pán Ungár, sa pamätám, prišiel v vojenskej uniforme. No ale ostatných neviem, že by sa boli vrátili. Najmä tí mladí sa nevrátili. Takže to je taká smutná spomienka. Zostalo po nich tu na veľa obchodov, ktoré už patria teraz iným. Prudky stratili vtedy odchodom tých Židov. Bol tu čulý obchodný ruch. Odišli aj Česi, to všetko teda vtedajší režim zariadil. A spoločenský život na Vrútkach dosť tak poklesol. No tak tu to bolo stolárstvo pána Kolára. Ten bol prenasledovaný v 50. rokoch, bol nevinný. A tuto kúsok ďalej, už je to tu zrušené, tam bola kedysi tam bola Jatka, no ale tam Jatku pán Kohn. Potom si premenili meno, ako bežne Židia urobili, slovakizovali si mená, lebo mali väčšinou nemecké mená, on bol pôvodne Kohn a potom sa premenoval na Kováčik. Tak tu bola mesiárne. Tam bol obchod pána Najmana, ten prvé veľké okno. Predával cukríky, čokoládu a údeniny a južné ovoci a kdečo. No potom tu ďalej bola predajňa Slovenky, potom tu bola predajňa drogéria, to bol pán Filip, to bol Čech. Ďalej bola Udenáreň, to bol tiež Čech, pán Mahala. No a tuto chýbajú dva domy, tie boli zrútené. Tuto doprava. Od toho múru až sem boli dva domy. Prvý dom patril pánu Hercovi, čo mal tú krčmu, výča piva teda a tak. A potom mal obchod konfekciu pán Hofman. Toto bola lekáreň, aj toto bola lekáreň. To patrilo pánu magistrovi Radovi. Toto tu. Toto je dodatočne prirobené, ale tu ďalej. Tu mal obchod s bicyklami pán Šulc. Tu obchod s bicyklami pán Šulc mal. No a ešte jednu príhodu musím povedať, to nemôžem vynechať. Až takí dobrí obchodníci boli, že na hlavnej ulici bol obchod so bicyklami, to mal pán Šulc. Bol som chlapec, mal som takých 13 alebo 14 rokov, že som okolo a ma volal, aby som išiel ku nemu. No, tak som išiel a mi hovorí, no vieš, tvoj otec si chce kúpiť bicykel, pozri sa takýto. On si urobil takú túto určitú akciu, takú propagandu, aby ten obchod sa uskutočnil. Aj sa uskutočnil, otec ten bicykel potom kúpil. Ale viete, že išiel až tak ďaleko, že si všimol, že som syn toho, ktorý má zaujímavý ten bicykel. Tak obchodníci boli dobrí a kontakt hovorí s ľuďmi. Mali dobrý, to žiadna nevraživosť, nič podobné. Oni to normálne žili, len teda osobné kontakty, tako mimo obchod,
Neviem o to, že boli nadväzovali. Tak ja som mal, no možno, že ich bolo viacej. To už neviem povedať. Tu v tomto dome, kde je Slovenská sporiteľňa, asi do takej polovice išiel obchod pána Ungára. Ten mal obchod s textilom. No jeden z tých Ungárovcov, jak som už spomínal, toho som potom videl po fronte, sa vrátil ako oficír, na aute išiel tadeto. Takže ten prežil, ten sa nedostal v koncentráku. Tu, kde stojím, bol vchod do papierníctva pána Kramera. Predával školské potreby, písanky a tak ďalej. Jeho syn Julius Kramer chodil so mnou do školy. Bol môj spolužiak. No kúsok za ním, tuto ďalej, v tom istom objekte, v tom istom dome, mal drogériu pán William Policer. Ten zahynul, mám taký pozdiv, ten nešiel do Osvienčimu, ale že zahynul na Kremničke, aj spolu so svojimi rodičmi, pánom Leopoldom Policerom a jeho manželkou. Zastrelili, tam zastrelili veľa Židov na Kremničke, na Hornom Turci. A zrejme aj ten ich syn William, ten tam tiež zrejme zahynul. Tamto, jak je napísané, to Grotex. Ten dom celý jeden, ten patril pánu Neumannovi, miestnemu pekárovi. Inakže to bol brat toho pána Neumanna z tej hlavnej ulice, čo tie cukríky predával. A pani Neumannová, ktorá mala ten výrok o tom, že si idú na výlet, bola jeho manželka. Tie výklad, tie dvere, tie sa nezmenili. Tie pravé dvere, to bol vchod do predajne, kde predávali chlieb. A ten malý vchod bol vchod k nemu do bytu a vzadu mal pekáreň. Tá sa ešte dlho držala, ešte aj po fronte tam bola tá pekárne. Nie funkčná, ale ako objekt. No, zrejme, keď odchádzala, odišla tam z tých dverí ľavých. Nie z obchodu, ale z tých ľavých odišla. V tej nádeji, že idú len na výlet. V tých miestach, kde sú tie schodíky, sa nachádzala galantéria, ktorej vlastníka bol pán Doháň. Ťažko by, asi v tých miestach je to, v týchto miestach, jak sú tieto schodíky. No a taká zvláštna príhoda, keď som bol pred rokmi v Osvienčime a boli sme v tom objekte, kde boli zhromaždené všetaké pamiatky pozostalosti po nich a Na jednom výkladom boli kufre, lebo tí Židia odchádzali, nesli si kufre zo sebou. Na jednom z tých kufrov bolo napísané Doháň Eva. Dosť možná, že to bola dcéra pána Doháňa, odtiaľ toho majiteľa tej galantérie. To, čo dokumentuje a oživuje spomienky na smutné udalosti našej histórie, by v žiadnom prípade nemalo zarásť trávou či zapadnúť prachom. Aj keď stopy tých, ktorí sa nikdy nevrátili, sú zašľapané modernizáciou, výstavbou či duchom tejto doby, mali by sme sa neustále snažiť o ich odkrývanie, hlavne budúcim generáciám. Malo by to ukázať hlavne toleranciu medzi obyvateľstvom, nie vzájomnú nevraživosť. A hlavne v tomto období, v akom sa teraz nachádzame, v období, dá sa povedať, intolerancie medzi obyvateľstvom. Je dobré, keď sa takéto akcie poriadajú, aby to tí ľudia videli a odsúdili to. Hlavne, aby to odsúdili.